záhrady a v pozadí Louvre. A na druhej strane Surilejských záhrad sa nachádza námestie Dvornosti alebo Place de Concorde. Týmto obeliskom a vzadu môžete vidieť aj víťazný oblúk, ktorý je pokračovaním tejto stavebnej línie vo Francúzsku. A samozrejme víťazný oblúk je veľmi dôležitou dopravnou tepnou, z ktorej sa križuje 12 najväčších francúzskych bulvárov a za víťazným oblúkom, čo nevidíme, je ešte moderná štvrť La Défense, v ktorej sa nachádza aj nová archa. Pekné mesto, ale na mňa veľmi veľmi